Je to tu veľmi rozmanité a veľmi krásne, pretože aj sviatky by mohli byť také poetické, príjemné, rodinné, tradičné. Áno, aj tradičné. A taká tradícia, taký ten náš folklór nesmie chýbať a mohli by sme takto završiť možno aj dnešný program, dámy a páni. A dovolte mi teda privítať naše posledné číslo dnešného večera, ktoré už pomalinky sa aj zberá a už pomalinky aj prichádza. A ja neviem, či niekto z vás kvôli nemu prišiel. Prišiel niekto aj kvôli Šomke? Sú tu aj nejakí priazníci? No to je úplne skvelé. Pretože naozaj to posledné, ostatné, ako sa hovorí, že zlatý klinec, tak dobre, tak nech je to zlatý klinec. Bude to folklórny súbor Šomka so svojím vystúpením Priatky. Folklórna skupina pracuje už viac ako 30 rokov so zvyklostnými pásmami, sa zúčastňovala na rôznych okresných, krajských, ale aj na celoštátnych prehliadkách. Každoročne sa zúčastňujú prehliadky napríklad ako je Krása životu a ja si myslím, že všetci by sme mohli mať dnes radosť zo života, dámy a páni. Privítajme teda spoločne folklórny súbor Šomka. Teraz som dostal také maličké upozornenie, že nebude sa priasť, ale bude sa krstiť. Aby ste si nemysleli, že náhodou to sú priatky, ale toto budú krstiny, dámy a páni. Tak ja si myslím, že aj krstiny môžu byť fajn. Dnes myslím, že máme meniny Albína, tak ak tá má tu krstné meno a je tu meninová oslavenkyňa, tak si užije tento program ešte viac. Teda ešte raz folklórny súbor Šomka a krstiny. A všetkých šibú povolať, i duchovných kmotrov, i sušedov, i cepku z lučkov. Všetkých, ženo, všetkých. Onda, že ti priobecali všetké. Hej, ženo, všetké, že priobecali. A na hebabinu si nezapomnul, buď si ich zavolať. A jak by som mohol na ne zapomnul, však ju som jak samú peršu volal. A co ešte nejdu? Však by mi trebalo decko okúpať. Na to už troška ide. Oj, tá si nie, ešte kúkaj tu, jak mi toto decátko pláče. Však by som mu dala všetko na švece, môj zlatý andeličku, lenže by si mi prestal plakať. Kúkaj, ženo, a z čemu nestalo? Však to boli povedze toto cetka spoza ulici. No vidíš, Ondo, tá ja na to na čisto zapomla. Tvoj, jaký ty mi host, taká tebe čest. Tvoj, jaký ty mi host, taká tebe čest. Tvoj, jaký ty mi host, taká tebe čest. Ondo, už tak to ide. Idź privítať ich. Len ho netreba ľuďom na oči vystavovať, že by się mu zuč nestalo.
tu koncu nohou, budeš mala kosa. Keď príde strigoš, detko prečíra, že by si mu hlavu stala. A ešte mu dám i da skieľa stručky cez styku, len že by si mu zuč nestalo. Ale neurekom je fajne. Hej. Ale keby ste znali, jaká vonka žima, najčisto som strehla za dráhu. Ale babko, nace, ku sebe vypíce, len veľo nie, že by ste mi chlopca nezajali. Ak znáš, sivko moja, raz doopravdiše mi tak stalo. Vece som vypila a potom mi bolo trudne decko dokúpať. Takže mi videlo, že mi z borvánku nikto po celej kyši. Táto tak bez babe palenky a Bože vám daj zdravisko. Daj Bože i vám. Peknice u nás. Prišiel si na švet holý a ja, jak tvoja kresná mák, si darujem 2 rify pačolátu, 2 rify belavého perkámu s kytečkami a 100 zlatých ku tvojemu pravému vočku do perinky. Ej, táto dobré znamenie. Tvoj, že by si sa v noci nebudzel a neplakal, bo mať nie na to tu na tým svete, že by len furt ku tebe po nococh vstávala. Tu máš krížne. Že by si bol rovný jak švička, že by si bol mocný a že by si znal žitko košiť i bučky váľac. Tvoj, tu máš rentečku, žuvačku do gembuši, že by si neplakal. Že by si svoju masiu starobe zaopatril, že by si ju nezochabil na staré kolena. Tu máš krížmo. A že by si ju od stola neodbil, že by si svojich rodičov šmerci dochoval. Ale po karčmu, že by si nevyšidával a svadné dieťata nezvodzoval, jak môj otec. Pravda. Kmotra i kmotri duchovné krásne ďakujeme, že ste nám neodopreli dzecko odreknúť. A vám tu všetkým prítomným ďakujeme, že ste nepohardli prísť do našeho obisca, na krstiny našemu Onduškovi. Na sebe vypíme i tému malému na zdravíčko. Daj Bože. Na Kersinoch buďme, A
že zašidem nedele i zašidem pondelky ku mne nelíhal. Neboj ty še, mužičku, len ty pri mne lež. Pôjdem jaci na žele, pôjdem jaci na žele, podelený les. Pôjdem jaci na žele, okúrim jace, že by ten prestrašný je, že by ten prestrašný je, už nestrašilce. No len idz uľac, babom. Babi, ojedinme się pan kuchu, opilić smaru, da pozne sobie zatancować. Diana Brydnika wino dojila, Że mi jasne syno do mnie chodziła. Panie szczęśliwe, kochani w jogody. Stawaj, paneneczka, rozweseli drugi. Paneneczka szczęśliwe, kochani w jogody. Stawaj, paneneczka, rozweseli drugi. Paneneczka już nie moim ruchu. Muszę mieli noce po moim żywoce. Pimeju, pimeju, szagamiu na jeju. Pimeju do rana na mnie darowana. Pimeju, pimeju, szagamiu na jeju. Pimeju do rana na mnie darowana. Skręcina, skręcina, zielona skręcina. Jaka dobrze dobra podryna syna. Wezmę się opilita, znamy ukiego. U naszego kmotra upelubenego. Wezmę się opilita, znamy ukiego. U naszego kmotra upelubenego. Ej, babi, dosť bolo tej kratochvíľosti. A jak znáce, dal nám pán holého, treba ešte nám skladať na neho. Kresný otec, kresná matko môže najväčšie dať. Kresný otec na jitrunku a kresná mat za turku. No a i na to. Ja na połojniczy. Ja na połojniczy. Na papuczki. Na dziapki. Ja na culicze. A ja na boganeczki. ja na košuľku, ja na pišťalečku, A ja na skryciaczy. A proszę nám zaklad za vaše dary. Milá ja panenku s novinkami, Żebyście wiola pod rebrami, pod moima, żeby ja przyniesła o rok syna. Pod rebrami, pod moima, żeby ja przyniesła o rok syna. volali nás na krstiny, Uwalili górу, sami jedli, sami pili, a nam dali dziuru. Volali nas na kersyny, kazali nam śpiewać, suche gardło śpiewa darmo, treba opoliwać. Boże nas pożegnaj i chłopskie korinki, żeby zmerobili każdy roker synki. model się raduje, A modryczka płacze, to moder się raduje. A modryczka płacze, żeśmy jej pojedli, została kołacze. Hej, została kołacze, nie płacze modryczko, sami wam wracimy. Nie płacze modryczko, sami wam wracimy. Żeniczka złotoje, lewiu i płacimy. Hej, lewiu i płacimy. babko, poď sa i vy sebe s nami dať poslífiť. Iba
Decko by spalo, nie? A gdzie pójdziemy teraz najbliżej na Pierścini? No to na tą do mojej sąsiedzi, nie? Nie sąsiedów. Hej, no tego się zwiedz nie da. A co prawda, ta nie hry. Ni szlak modliczka, I szlak modliczka, dziko umywa, tak odezaniu, reciczku trymas. Może daj się sen, modliczko mila, ciszę nam dobre, dzitko umywa. Hej, dobre, ścig może być, może pan kwoter, kmotru polubić. Ej babi, ale już nie stopotmy domu, bo aha, myślę, że na niebo wychodzi, taką żelę wody. Opiłam się, ledwo stoim, hej, idę w domu, ta się boim. Niedobrego ja murza mam, hej, budzę być dobry ja znam. Niedobrego ja murza mam, hej, budzę być dobry ja znam. I daj domu frisza każdy, hej, nie wyszkilaj zubi z każdym. Bo kiedy budesz ty śpiewa, hej, nie budzę się dobry mama. Bo kiedy budesz ty śpiewa, hej, nie budzę się dobry mama. Potle domu, potle każda, hej, bo już nasza flaszka prażna. A ci się poszaleli, hej, że zmy flaszku wypraźnieli. A ci się poszaleli, hej, że zmy flaszku wypraźnieli. Dámy a páni, to bol folklórny súbor Šomka,
ktorý pomalinky, ale isto ukončil naše vianočné programy. Zatleskajme im ešte samozrejme. Veľmi krásne si to pripravili.